Poďte. Môžete si vybrať. Na budúce, keď sa stanete súčasťou nášho otužovania, tak si môžete vybrať bazén. Jeden väčší, menší, stredný. A všade je aspoň okolo 5 stupňová voda. Prvý môj moment toho prekvapenia, hovorím, nie je v žiadnom prípade, ja tam nemám nikoho, ja nikoho nepoznám v Skalici. Moja žena je veľmi tvrdohlava, išla si za svojím, no a som tu v Skalici. Ale musím sa priznať, že je tu úžasne, máme tu, alebo už môžem povedať, že máme tu, lebo už tu žijem, tak máme tu úžasný les, krásnu Zlatnickú dolinu a odkedy som v Skalici, tak aj otužujem a venujem sa dýchovým cvičeniam Wim Hof metódy. V Skalici bývam už rok aj pol a najprv to bolo tak, že som kúpil mojej dcere byt, takú investíciu. Nakoniec, keď som chodieval so ženou, tak sme objavili ten krásny pozemok. No a na tom pozemku stavíme dom. Zatiaľ bývame v centre Skalice. Je to taký menší bytík, ale mne sa tam páči a ja pevne verím, že dom sa podarí dostavať a tam vás oberiem potom. Ukážem vám, ako to vyzerá teraz v tomto štádiu. Ja sa priznám, ja som bol jedna taká bábika. Normálne som mal v spálni 25 stupňov, keď bola zima, že bolo pod nulou, tak som bol, takto som bol, teraz mám rúško, ale tak som mal obrovský šál, čapicu. Proste som si nevedel predstaviť, že by som chodil ľahšie oblečený. Už moja žena mi hovorí, že ty už si sa zbláznil, však ty máš v tej spálni tak teplo, že to je katastrofa. Jedného dňa som si povedal, že ja to zmením a budem viac odolný na chlad a budem mať lepšiu imunitu. Tak som začal browsovať na internete a našiel som metódu Wima Hofa. Vymyslel istú fantastickú metódu dýchových cvičení a otužovania a meditácie, ale o tom vám poviem neskôr. No, tak asi viete, prečo nosím rúšku, lebo je to teraz taká situácia, že chceme chrániť seba a chrániť aj iných. A keď teda vás potom zoberiem do nádrže, ukážem vám túto v Zlatnickej doline, je fantastické miesto, kde chodím otužovať, tak tam si dám rúšku a samozrejme aj v lese. Keď chodím do lesa pre inšpiráciu, tak rúšku si dávam dole. Tak. Chlapci mi nechali otvorené, lebo dnes v podstate vám chcem porozprávať svoj príbeh a prečo som začal otužovať. A keby som tu mal mojich kolegov z Skalických medvedov, tak by som vám nepovedal nič, lebo oni rozprávajú len vtipy. Ale ja to mám rád, keď tak môžem počúvať fóry v záhoráčtine. Alebo v skaličtine. Poďte. Môžete si vybrať. Na budúce, keď sa stanete súčasťou nášho otužovania, tak si môžete vybrať bazén. Jeden väčší, menší, stredný. Všade je aspoň okolo 5 stupňová voda. No, ja som si našiel Viktora Schillera na internete, vyšiel som na kurz. Zobral som aj svoju ženu, tá tomu neprepadla, ale ja úplne. Takže dýchové cvičenia, v podstate každé ráno, už rok, robím nasledovne. Nadýchnem sa najprv do brucha, do plúc a až do hlavy. Predstavte si, že tu vám vystriskne nejaká fontána. Takže nadýchujete sa 30 krát po 4 série. A po tomto nádychu, výdychu robím v podstate úplne nádych, výdych do plúc. A s úplným výdychom. Rozdiel medzi tými 30 nádychmi predtým je to, že vydýchnete len krátko. Ale tých posledných 5, ktoré máte, vydýchujete. No a po tomto dlhom výdychu zostanete vo výdychu. A čo najdlhšie.
Jediná vec a veľmi dôležitá. Pri tejto hyperventilácii nemôžete byť vo vode a nemôžete šoférovať. To sú základné veci. Takže to je jediná vec, čo vám vysvetlím. Predtým, ako idem do vody, si dám ešte jedno, dve kolečka. By som sa zohýbal. Priateľe, mám veľký rešpekt pred studenou vodou a vždy to je veľká výzva. Takže aj dnes uvidíme, ako to moje telo príjme. Nie každý deň, nie nedeľa. To bolo úplne super. Veľký vplyv má na to, ako sa vyspíte, ako sa psychicky cítite. Dnes sa cítim famózne. Aj keď tá voda má okolo 5 stupňov, cítim sa plný energie. Vždy si musím potom trošku rozbehať.